Ahojte, srdečne vás vítam na našom dni otvorených dverí. Moje meno je Nina Šurinová, som predsedkyňou študentského parlamentu a taktiež aj hrdým členom našej GCM komunity. Dnes sme veľmi radi, že vás tu môžeme privítať a otvoriť vám naše dvere, aby ste spolu s nami spoznali, prečo sme na našu školu takí hrdí. Prepáčte, že meškáme. Sme hrdí na to, že naša škola je otvorená pre každého. Takže nech ste kdekoľvek na svojej ceste, naše gymnázium je miesto, kde ste vždy vítaní. Milí študenti, ukážeme vám, ako napredujeme v oblasti chémie, fyziky a biológie vďaka praktickým cvičeniam. Jedno z nich vám teraz ukážeme. Vítajte v našej telocvični, kde zdravé a pohybové aktivity sú našim hlavným cieľom. Toto je miesto, kde sa stretávajú cvičiaci, aby si udržali kondíciu a zlepšili svoje fyzické zdravie. Vynikáme vo viacerých športoch, ako je napríklad volejbal, florbal alebo futbal. Máme aj školskú kaplnku. Máme tu aj vychytávky pre technických nadšencov, ako sú napríklad drony, 3D tlač a miestnosť pripravená na nahrávanie. Vítajte v čitárni. Táto miestnosť je vybavená pohodlnými sedacími vakmi a množstvom zábavných kníh. A teraz k záveru sa opýtame našich prvákov na ich názor na našu školu. Náš obľúbený učiteľ je pán Kaplan. Máme radi rôzne zábavné akcie, ako napríklad ples. Alebo také tie športové, že napríklad lyžiarák, alebo také športové dni, tematické. Čo sa ti páči na našej škole? V našej škole sa mi páči najviac kolektív a super prístup učiteľov. Toto bola krátka ukážka nášho cirkevného gymnázia. Srdečne vás pozývame na Deň otvorených dverí, ktorý sa uskutoční 22. novembra. Tešíme sa na vás.